ahoj. Ahoj, ahoj. A celá stránka Conan.sk začala s týmto produktom. Áno, ale toto tu je už tá novšia verzia. Tá staršia, o tom spravíme video inokedy. Dobre, takže predstav mi meč z rady Conan Hardcore. Čo to je? Tak je to môj prvý produkt. Vlastne vďaka tomuto produktu vznikla celá stránka Conan.sk. A aj keď to spadá do kategórie proteínové nápoje, není to úplne proteín. Teda jeho prevažnú časť tvorí kvalitný srvátkový bezlaktózový koncentrát, avšak 1/3 toho obsahu sú pomocné látky, ktoré túto bielkovinu doslova ako turbo v aute natlačia do poslednej bunky lepšie. To zloženie je tajomstvo? Nie je to tajomstvo, dá sa vyhľadať na zložení, takisto na stránke, ale problém, alebo taká nevýhoda bežných proteínov je tá, že častokrát to telo nevyužije úplne na 100%. Veľa skončí v moči a v stolici nevyužitej. Kdežto tento produkt je určený najmä a výlučne po tréningu, keď je telo rozhorúčené, je v zábehu, je skrátka pod nejakým stresom a je unavené. No, okrem toho, že obsahuje kvalitnú bielkovinu, tak tam máme zložky ako. Je tam obohatený aminokyselinový profil o leucín, čo zvyšuje anaboličnosť a antikatabolické funkcie, to znamená ochranné. Takisto je tam extra algín alfa-ketoglutarát, to je aminokyselina, ktorá spôsobuje tzv. Pump efekt. Je tam zvýšený a pridaný extra vitamín C, ktorý tento pump efekt predlžuje. Ďalej je jeden z mála produktov na trhu, čo obsahuje kolostrum. Kolostrum je výťažok materského mlieka, ktoré je veľmi dobré na tvorbu rastového hormónu a imunitu. Taktiež obsahuje zmes elektrolitov, lebo po ťažkom tréningu telo stráca elektrolity, to znamená doplňa a tým pádom telo je dobre hydratované. Aj tie svalové vzruchy sú dobre namazané a celkovo, neviem to takto odborne povedať úplne, nie som doktor, ale je to na to robené. Takisto je tam rhodiola rosa, čo je vlastne adaptogén, ktorý znižuje stres. No a ešte obsahuje takú kontroverznú zložku, vďaka ktorej je ten proteín tak mierne pikantný, a to je alfa-lipová kyselina. A tá spôsobuje, že jednak je to silný antioxidant, ale brutálne zvyšuje produkciu inzulínu prirodzene v tele, naturálne samozrejme, čo za následok má, že ten proteín je lepšie tlačený do tých buniek. A inzulín je veľmi anabolický hormón. No a ešte tam látka betain, ktorá spôsobuje, že tá bielkovina, ktorá sa dostane do žalúdka, je ľahšie štepená na aminokyseliny. Čiže je extrémne anabolický, antikatabolický a zároveň extrémne ľahký na žalúdok. Jediná nevýhoda môže byť pre niekoho mierne pikantná pachuť, preto sa vyrába len v príchuti spicy chocolate, taká pikantná čokoláda. Ale myslím si, že tým, že to kategória hardcore pre cvičencov, ktorí sú ochotní obetovať nejaký gurmánsky zážitok pre väčšie prírastky svalové, to problém nebude. A celá tá kategória Conan Hardcore je teda skôr pre nadšencov? Áno, skôr pre takých ľudí, ktorí nepozerajú až tak veľmi na cenu, lebo samozrejme dá sa vyrobiť niečo extra naložené, aby to bolo zároveň najlacnejšie. A treba rátať s tým, že pri týchto hardcore produktoch musíme tú chuť dať do úzadia, lebo tie účinné látky niektoré sú, povedzme si, záprojno hnusné. A buď by sa to robilo tak, že by sa tam dalo strašne veľa umelých sladidiel, čo by bolo agresívne na žalúdok a tým pádom by to stracalo na účinku, alebo by sa tam tie látky nedali a tým pádom by to nebol hardcore. Čiže za mňa je to úplne piteľné, úplne lepšie ako kedysi, kto pamätníci možno poznajú sušené vaječné bielky neochutené a tie prvé proteíny to boli grc. Fuj. No, takže je to taký kompromis, že nie je to úplne najchutnejšie, ale brutálne to šlape. Čiže po tréningu aká dávka? Po tréningu ideálne 30 až 40 gramov. Tesne. A kde ho vieme kúpiť? U mňa na stránke conan.sk alebo mi napíšete, zavoláte. A aká je cena? Cena je taká zaujímavá na to, čo tam všetko je. 39,90 aj z DPH. Ďakujem, super. Ďakujem.